Na úvod sa opýtam zatiaľ tvoj vrchol kariéry, taký top zápas. Tak asi áno, lebo hrať o záchranu a rozhodnúť dvomi gólmi, to sa nestáva každý deň. Takže asi jeden z najťažších a najlepších zápasov zároveň. Čo povieš na dnešný duel 1350 divákov, priamy súboj o záchranu, nervák ako hrom? Tak fantastická kulisa, diváci spravili svoje, hnal nás to dopredu a za to im ďakujem. Čo si pomyslel za toho stavu 0-1? Už asi ste sa možno aj zlakli, chalani, že čo to... Tak úvod sme zaspali, si myslím, ale verili sme asi všetci, a že otočíme ten zápas, že to dokážeme. To sa aj potvrdilo. A to je konečný výsledok. 2-1, záchrana. To bol náš cieľ. Budeš v Liptovskom Mikuláši aj budúci rok? To je dobrá otázka, zaujímavá, ale ešte neviem. Možno prídu iné ponuky, možno nie. Ak nie, tak rád sa sem vrátim.